Pozri, čo ja tu mám pre teba, Jumbo Ball. Dáš si? Hap, hap. Áno? Páči sa ti? To je teda veľká mňamka. Je viac spôsobov, ako vyjadriť to isté. Takže jeden keksík je to isté, ako dve polovice a je to isté. Tak si to musíš, ja ti to pomôžem. Už mi je to jasné. Dáš si? Ak si vezmem 2/4, je to polovica. Ňam, ňam, ňam. Ak odoberiem ešte 1/4 koláčika, mám 3/4. A s poslednou štvrtinou mám celý koláčik. Vidíš? Ak pridám ďalší celý koláčik, budem mať... Stačí, dosť bolo matiky, ty perný kožrútik. O chvíľu bude večera. Nie, nepustím ťa vonku v tým. Tu pekne sa s tým pohraj. Dnes sme so slečnou Evancovou... Nepustím ťa. Ejha. Ači.